Espiro Perel, to je nový model športového kočika od značky Espiro, ktorý vyniká ľahkým ovládaním, má klbikovo nastaviteľnú rukoveď, predĺžiteľnú striežku, vetracie okienko, polohovanie do úplného ľahu. Skvelé je, že nájdeme v zadnej časti vetracie okienko, má polohovacie nôžky jednou páčkou v strede. Ten priestor pre dieťatko je dostatočne dlhý, aj čo sa týka šírky, skvelý komfort a gumené kolesá, žiadny hroziaci defekt ani dokupovanie. A to najlepšie na záver, skvelé skladanie. Pozrite na to. Ešte aj popruh na rameno, dostupný je v 4 farebných prevedeniach s 2 farbami rámov. A nájdete ho už u nás na www.aladin.sk alebo v našich predaniach v Hluhovciach v Bratislave, takže príďte sa pozrieť.